Tretí ročník pretekov Subaru Steel Car Casovia Race bol druhým podujatím MT Cup 2016 a zároveň úvodným podujatím majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome. Preteky boli aj súčasťou projektu Košice Európske mesto športu 2016 a konali sa pod záštitou predsedu Košického samosprávneho kraja Zdenka Trebuľu. Na trati technickejšieho charakteru pri športovej hale Kasosport absolvovali súťažiaci 3 merané skúšky. Každopádne umiestniť by som sa chcel čo najlepšie, dostať sa niekde aspoň do prvej 5-ky, 7-čky. Každý jeden tu, ktorý súťaží, je konkurent. Čo stačí len zachybovať na takej krátkej trati, keď pokazíš raz jednu prekážku, si skončil. Testujeme nové pneumatiky výrobce Extreme a sú veľmi dobré, aj na mokro, aj na sucho. Čo sa týka plánov a umiestnenia, samozrejme každý chce vyhrať. Uvidíme, ako to dneska dopadne, keďže súťaž končí v cieli, takže budeme robiť všetko preto. Technika je snáď pripravená dobre. Aj keď počas pretekov už nepršalo, ranný dážď zanechal trať mokrú a poriadne šmykľavú. Diváci mali teda o zábavu postarané. Súťažiaci v snahe o dosiahnutie čo najlepšieho výsledku museli zvládať veľa krízových situácií. No našli sa medzi nimi aj takí, ktorí jazdili hlavne pre pobavenie divákov. V prvom kole bol síce najrýchlejší Peter Danielis na Seate Ibiza, to však ale na celkové víťazstvo nestačilo. A tak sa víťaz z prvých 2 ročníkov musel uspokojiť s druhým miestom. Druhé aj tretie kolo vyhral Peter Vaško na Mitsubishi Lancer Evo 9, ktorý sa zaslúžene tešil z absolútneho víťazstva tretieho ročníka Subaru Steel Car Casovia Race. Výsledkom som nadmieru spokojný, keďže som vyhral absolútne. A teším sa na Košický Klečenov, kde dúfam, že opäť zvíťazím. Tretie miesto v absolútnom poradí po napínavých súbojoch s Ferom Blaščíkom na BMW M3 a Marekom Pazderákom na Lade VFTS nakoniec patrilo Alexandrovi Bafimu na Peugeote 206. Pozrime sa, ako dopadli súboje v jednotlivých triedách. Na financovaní pretekov sa spolupodieľal Košický samosprávny kraj.